Jediný chlapík, ktorý vie niečo o odstreľovaní sejfov, je Joe Bank. Ja som tu zabásnutý. My máme plán, ako ťa dostať von. Podal by si mi ruku, prosím. Je to táto? Tento systém rúr je naša cesta dnu. Ajaj. Čo sa stalo? Ty si mi odsal ruku. Logan Lucky, miliónová lúpež. V sobotu o 20:35 na Jojke.